Sme radi, že to dopadlo, ako to dopadlo. Pripravovali sme sa na to celý týždeň. A trošku sme si aj po včerajšku napravili renome, lebo nezačali sme podľa našich predstav. Ale sme radi, že sme postupili. Inak keď som videl ten nástup do tohto stretnutia a porovnával som ho s tým proti Kyberkštysu Vilnius, tak mi to tak prišlo, že či včera to nebola nejaká taktika, že ukážeme superkám, že sa vlastne nemajú čoho bať a dnes to rozvalíme naplno. Nie. Tak možno ten 1. apríl bol včera. Ale fakt, no, bolo to určite dneska lepšie ako včera. Skutočne koncentrovanie od začiatku, fantastická 19-bodová šnúra na prelome, alebo teda začínajúca sa na konci prvej a pokračujúca v prvej polovici druhej štvrtiny. Tamto asi sa celé zlomilo a rozhodlo. Určite bola dobrá obrana, lebo fakt včera to bolo také všelijaké a hlavne sme sa snažili čo najviac v tej obrane dneska zamakať. A podarilo sa. A potom sa otvoril priestor a potom prišla obrovská porcia minút aj pre hráčky, ktoré prichádzajú ako ten backup, ako tá záloha. Jednou z nich si aj ty a užila si si to asi na tej palubovke. A určite tie posledné minúty už boli pre mňa ťažké, ale zo začiatku som sa to snažila užiť si. No ale ako som rada, už viac menej som bola pripravená, keďže som videla, že Romča už mala 4 fauly na polčas. Takže tak niekde v kutiku duše som dúfala, že sa tam dostanem a nakoniec som sa tam dostala. Tá porcia minút bola až vyčerpávajúca. Joj, určite, a ten koniec, záverš, to bolo fakt ako už až. 3 minúty pred koncom si sa stala najstaršou hráčkou v modrom drese, na ihrisku líderka tímu. A tak v časovom závese je Barča Balintová, ale je to také zvláštne, no, keďže máme pár skúsených hráčok a zrazu som ja tá najskúsenejšia. Počas zápasu s Vilniusom si mala obrovskú podporu svojich zverenkýň, lebo to treba povedať, že už sa venuješ aj práci s tými úplne najväčšími detičkami, ktoré sa len zoznamujú s basketbalovou loptou. Ešte na polčase mi Niky Baburová vraví, že no, že škoda, že tu nemáš deti, že tie by boli unesené dneska, no to si ja neviem predstaviť. Lebo fakt všera, akože boli úžasné a fakt ďakujem, že prišli. A myslím si, že po tomto stretnutí s Dynamom Moskva na to finále tie transparenty pripravia ešte väčšie, alebo majú nejaký zápas, nejaký turnaj? Myslím, že majú nejaký zápas do obedu a vôbec netuším, či prídu, či nie. To stihnú, finále je až o 15. hodine, takže bez problémov týmto im odkazujeme, že treba tie transparenty nachystať. Určite príďte.